2. máj so svätým Patrom Piom. Svätý Ján, najbližší Ježišov učeník, videl vo svojom zjavení Božieho baránka, obklopeného nesmiernym množstvom duší, ktoré ho nasledovali, kamkoľvek išiel. Hovorí, že sú to panenské duše, ktoré nasledujú Božieho baránka všade, kam ide. To znamená, že len duše panny sú obdarené tým šťastím, že môžu obklopovať baránka, iba oni ho nasledujú, kamkoľvek sa poberie. Duše, ktoré nemilujú svoje panenstvo, sú pannami len na oko, pretože ich srdce je zasnúbené niekomu inému než Bohu. Oni nie sú tými, o ktorých bolo povedané. Aj nevydatá žena a panna rozmýšľajú o pánových veciach, aby boli sveté telom i duchom, list Korinťanom. Ako sa však môžu starať o pánové veci, keď nemilujú svoje panenstvo? Céra moja, nepovedal som ti to preto, aby som ti omotal slučku okolo krku, ale pre tvoje dobro. Povedal som to preto, lebo je to pravda, ktorá dáva človeku schopnosť bezvýhradne slúžiť pánovi. Nech je pochválený Boh, ktorý vlial do tvojho srdca túto drahocenú svetú lásku. Usiluj sa, aby zo dňa na deň čoraz väčšmi vzrastala a spolu s ňou porastie aj tvoja útecha. A keďže celá budova tvojho šťastia spočíva na týchto dvoch stĺpoch, prostredníctvom chvíľky zbožného rozjímania a uvažovania, si aspoň raz za deň over, či sa jeden alebo druhý stĺp nezačínajú drobiť. Ak sa ti zapáči opakovať toto rozjímanie a zbožné uvažovanie aj viac raz za deň, nebude ti to na škodu, hovorím. Ak sa ti bude páčiť, lebo chcem, aby si vo všetkom mala svetú slobodu ducha ohľadom prostriedkov posvedcovania. Dôležité je, aby sa dva piliere tvojho šťastia zachovali a upevnili, nech už sa to deje akýmkoľvek spôsobom. List z 27. januára 1918, adresovaný Erminii Garganiovej, korešpondencia zväzok 3. strana 703. Amen.